Zmiznite, Belzebubovia. Satani, démoni, všetky nečisté sily. Nech láska a porozumenie zavládnu v týchto priestoroch. Môžem? Jasne, jasne. Amen. Amen. Už nás tu nikdy nebudú strašiť upíry. Ani zombíci. Čo? Tu chodia upíry aj zombíci? No, každú noc od jednej do tretej sem prídu. Máme o všetkých záznamy už tak? Ale prosím ťa, robia si srandu, Julo. Ucher, prestaň. Oh. Dobre, v mene celého oddelenia PZ vám veľmi pekne ďakujeme, pán Valer. Nech sa páči. No, rádo sa stalo, páni policajti. A inak, šefinkovia, to ste nám akože vážne chceli zatajiť, že ste od dnes pokrstení? O čo ide už tak? Potom akože teraz budeš posmievať, že sme od dnes kresťania? Čo ide? Vôbec nie posmievať, ale no, tak... že keď sú dnes krstiny, tak by mal byť aj Oldomáš, nie? Čo je? Dobre, chlapci. Tak my vás s Julom dnes pozývame na špeciálny prípitok do baru. No dobre, tak ty ako vyšší štátny úradník pozývaš, samozrejme, budeš platiť. Okay. Okresný riaditeľ, ste pozvaní aj vy, Farálko? Ďakujem veľmi pekne, ale ja samozrejme alkohol nepožívam. Je to zdroj hriechu a neresti. Ale vy si samozrejme dajte. Ja si dám. Viete čo, mám pre vás ešte takú ponuku. Keď som tak krásne teraz vysvetlil to vaše policajné oddelenie, čo by ste povedali na to, že by som očistil aj vaše duše? Očistil duše? To jak sa robí? Jednoducho. Svetou spovedou. Spovedať vás môžem aj tu, v tejto miestnosti, no a vy ďalší môžete spýtovať svoje svedomie vo vedľajšej. No tak ja som za naposledy sa bol na spovedi na Vianoce. A ja pred 10 rokmi. No ale to je výborné. To je výborné, lebo tu je zoznam hriechov a môžete nad nimi meditovať. Tak... Nech sa páči. Ďakujem pekne. Meditujte. Meditujte. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Ja ďakujem veľmi pekne. Ja som mal dnes vašich kresťanských rituálov celkom dosť. Ale ak sa pridáte, tak vám sľubujem, že najbližší mesiac o mne na fare nebudete ani len vedieť. Aha, v poriadku. Meditujte. No nie, ja sa spovedať nebudem, ja nemám žiadne hriechy, tak. Čo? Dostal si to príkazom, žiadne výkrucačky. Prosím ťa, urob to kvôli nám, alebo tak urobte to všetci kvôli nám. Samozrejme. Aspoň nebudeme musieť ráno počúvať tú prišernú hudbu s Julom. Ja som za... Ja vyslovene to potrebujem, tú spoveď. Naozaj je to taká duševná hygiena. Áno, ty ju potrebuješ. O to! Tak to zober ako taký nejaký špeciálny team building. Ježiš, dobré. No. Dávaj pozor. Teraz musíš urobiť všetko tak, ako ti poviem. Počúvam. Odomýkam mrežu. Zoberiem kufor. A vyhodím ti ho von z okna. Ty ho zoberieš a okamžite s ním zmizneš, jasné? Ja zostanem tu a budem sa tváriť, že ma prepadol niekto neznámy. No to je bar zbaječný plán. To aké by som ja vymyslel. No a budem sa tváriť, že tento blbý fór som nepočul. Končím. Počkaj. A to ten plešatý typek v sačku, to je ten neznámy, čo ťa má napadnúť. Počkaj. Aký plešatý typek v obleku? No taký, čo teraz pochodoval do Fyzlice. Je tu niekto? Haló? Je tu niekto? Neverím. Tá čierna ti pristane. Vašo?
Čo tu robíš?